Dve pandy zo srandy si dali inzerát, jak ľudia sa nudia a chcú sa vydávať. Panda menom Vanda chce zbaliť boháča, panda menom Sandra prachy jej nestačia. Chcú vo vani sa iba hrať, v dolároch ponárať. Dve pandy bez hanby 2 týždne čakali, na inzerát sa ozvali dvaja pekní šakali. Na rande prišli autom, na krku reťazky, vozili ich rýchlo a púšťali pásky. Chcú vo vani sa s nimi hrať, v dolároch ponárať. Prvý šakal to čakal a nebol bez viny, druhý šakal ich lákal na super prázdniny. Odleteli spolu na pláž na Miami a pandy sa už cítili prvými dámami. Chcú zlatou kartou z banky si chleba natierať. Tak jedli a pili, v mori sa čapkali a čašníci im všetko na účet písali. Keď bolo treba platiť, tak ako sa sluší, kto by to bol čakal, tí šakali ušli. Kto plnú vaňu dolárov teraz vyčarí. Tak pandy bez srandy musia byť v kuchyni, učia sa tam robiť tak ako iní. Možno za rok, za 2 toľko našetria, na letenku domov až potom poletia. Chceli vo vani sa iba hrať, v dolároch ponárať. Preto pandy už nikdy si nedajú inzerát, už vedia, je lepšie niekoho